tu ďalší taste test a ideme si spolu dať fialový mix, purple mix, takže poďme na vec a akože toto ste už videli. Dobre, takýto ananas asi fakt nie je v každom balení, ale to čo je? Pitahaya. Mango. Banán. Moje odporúčanie, normálne, že dajte si takto všetky 4 za sebou do úst, hneď. Toto je, že... Hej, pozrite sa, aké kusy to vyťahujem. Akože toto čo je? Áno, takto to vyzerá. Teraz máme na webe vytvorené rôzne kombinácie ovocia a môžete tam ušetriť 10%, keď to kúpite, tak kokša, ja už mám dosť, máme presladená. Wow. Nie je tam teda pridaný žiaden cukor, je to úplne prírodný produkt. Naozaj zvážte, kde si kúpite liofilizované ovocie. Lebo za tú istú cenu, alebo za malilinko, keď predáte na gramy vyššiu cenu, môžete mať úplne inú kvalitu. Takže decit. No. Zatváram to, lebo to zložujem. Výborné. Jedzme zdravo, chrumkajme zdravo a zamýšľame sa nad tým, ako sa cítime po každom jedle a z čoho máme energiu a z čoho sa cítime možno unavení. Takže určite neodporúčam to celé zjesť naraz. Dať si tako snack, dať si to na niečo ako topping, na ovsenú kašu ráno napríklad, na jogurt. Na jogurt. Proste na hocičo, na sladké, ako topping. Alebo si to môžete dať normálne ako snack, len chrumka z vrecka. Ale buď pred nejakým športom, lebo je to ovocie, ktoré je určite menej kalorické ako čokoláda, ktoré je oveľa zdravšie ako čokoláda, ale stále obsahuje prírodný cukor. A preto si to dajte buď pred výkonom, pred prechádzkou, pred niečím, alebo po slanom jedle a tak ďalej, ako dezert. Nezjedzte to celé naraz. Je to extrémne ťažké, mne sa to už viackrát stalo, ale netreba mať výčitky. Niekedy proste spadneme, ale vstaneme. Takže kúpite na estival.sk, estival.cz. Prajem vám nádherný deň. Čaute.